Po 5-krokovej skincare vždycky 50 faktor, potom ideme na Giordani Gold Makeup, podkladová báza a samozrejme tieto štece sú láska, čiže som vyskúšala prvýkrát aj tento na blendovanie make-upu. Úplne mekučký, krásne sa zapracoval make-up. Giordani Gold ideme na korektor, čiže potom puder, aby to krásne zafixovalo. No a Giordani Gold, tento bronzujúci je super, že vieš si urobiť aj kontúry, ale zároveň si to je krásne vieš aj opálenie dať. No a táto multifunkčná paletka super celkovo aj na líčka, aj na oči. No a ideme Divan, hnedá ceruska, čiže najskôr si ju dám po celom oku a potom týmto štecom si to krásne urobím taký zobáčik. Fakt, že naozaj jednoduché, viete si to urobiť aj začiatočníci. Či s týmito dvoma produktami. No a vždycky na rozjasnenie do kútika použijem Divan, samozrejme špirála, hneď to úplne inak vyzerá. No a táto laminácia obočia, čiže vždycky najskôr idem do protismeru, čiže naozaj fakt vám vydrží, ako si ho nastavíte, to obočie tak presne také bude. Pitný režim musí byť. A potom už tú lamináciu už len dofarbím nejakým obľúbeným svojim produktom, ja som použila špirále na obočie. Ideme na pery. Či toto trojkombo, táto fixka vydrží naozaj všetko. Pitie, jedenie, potom som dala farbu matný rúž a tento lesk. A pozri na to. No samozrejme zafixovať, aby to držalo do rána. No a toto nové zrkadielko je super, lebo je obojstranné zväčšujúce, vieš, do ruky a aj samozrejme si ho takto položiť. Použité produkty, voilà.